na tvári, ale tomu vôbec nevadí. A prečo kvôli tomu by nemal ísť domov? Je úžasný, stredne aktívny, vhodný do rodinného domu s prístupom dovnútra. Potrebuje ľudí, ktorí ho budú chápať a ukážu mu, že ten svet je nádherný a ľudia sú tiež dobrí. Vychádza tu s venkami, buď takého jak on, alebo väčšieho vzrastu. Môže podľa mňa ísť aj k deťom, ale k tým starším, aspoň tie školského veku, aby sa mu nič nestalo ani deťom mladším. Takže ak máte záujem a ste aktívni a radi podnikáte výlety, tak Matýsek je tu tá pravá voľba. On by rád objavoval ten svet, len nemá s kým. Že ak máte o neho záujem, je v útulku a vieme ho aj dopraviť do Česka a ďalej. Takže všetko z mojej strany. Nie, Matýsku? Áno. Ty si môj kakako.